Zdravím vás, priatelia. Dnes trochu odbočíme od technických tém a ponoríme sa do oblasti biológie. Ale ako sami neskôr zistíte, má to veľmi veľa spoločného s počítačovým softvérom. Určite sa vám stalo, že ste chceli nájsť nejakú konkrétnu informáciu. A kedysi, keď ešte nebol internet, ani tzv. Striko Google, tak ste museli ísť do knižnice. Zobrať si pár kníh, prechádzať ich očami stránku za stránkou a dúfať, že narazíte na to, čo hľadáte. A tak ste začali čítať. Jednu knihu, potom ďalšiu a tak ďalej. Nemuselo to byť detailné čítanie, skôr také rýchle prechádzanie textu očami, aby ste našli to, čo vlastne hľadáte. A popri tom ste narazili na množstvo zaujímavých vecí, ktoré ste vlastne ani nehľadali. Len vás jednoducho zaujali. Začali ste ich čítať podrobnejšie. A presne toto sa stalo aj mne. Hľadal som informácie o tom, ako sa vírusy množia v bunkách. Chcel som pochopiť, ako preberú kontrolu nad bunkou a prinútia ju vyrábať svoje kópie. Až pritom som narazil na niečo, čo nie je vírus, nie je baktéria a nie je ani parazit. A predsa to zabíja. Niečo, o čom som dovtedy nikdy nepočul. Čo na prvý pohľad vyzeralo ako chyba v texte, alebo ako nejaký zlý vedecký žart. Natrafil som na slovo prióny. To ma hneď zaujalo. A keď som si o nich začal zisťovať viac, uvedomil som si, že toto je jedna z najdesivejších a zároveň najfascinujúcejších vecí, aké som kedy čítal. Niečo, čo úplne mení moju predstavu o tom, čo je to infekcia a čo je to choroba. A nakoniec, aj čo je to vlastne život. V tomto videu nechcem zachádzať do úplných detailov, nakoľko to nie je cieľom tohto videa. Spomeniem len základné veci, ktoré potrebujeme pre lepšie pochopenie ďalšieho obsahu. Aby sme pochopili, čo sú prióny, musíme začať úplne od základu, od buniek. Bunky sú malé živé jednotky, z ktorých je poskladané celé naše telo. Môžete si ich predstaviť ako miniatúrne továrne. Každá bunka má svoje oddelenia, svoje akoby stroje, svoju energetickú štruktúru a svoj vlastný systém riadenia. Každý typ bunky má inú úlohu, iný tvar a iné schopnosti, ale všetky fungujú na rovnakom princípe. Ako malé továrne riadené jedným hlavným programom. Poďme sa na chvíľu pozrieť do takejto továrne. Čiže do bunky a čo tam nájdeme. Bunka sa skladá z jadra, z obalu a z priestoru medzi jadrom a obalom, ktorý nazývame cytoplazma. Najskôr obal. Je to taká pružná stena, ktorá drží všetko pokope a púšťa dnu len to, čo treba. Vo vnútri je jadro. To je také veliteľské centrum. A v ňom je uložená DNA, deoxyribonucleic acid, po slovensky DNK, deoxyribonukleová kyselina. Je to hlavný program, podľa ktorého bunka funguje. DNK slúži ako akýsi návod alebo technická dokumentácia. Je nositeľkou genetickej informácie všetkých živých organizmov na Zemi. S výnimkou nebunkových organizmov. U nebunkových organizmov hraje túto úlohu RNA. Ribonucleic acid, po slovensky RNK. Ribonukleová kyselina. Ide napríklad o RNK vírusov. Tie sa zatiaľ nepovažujú za akési živé štruktúry, nakoľko sa sami nevedia množiť a potrebujú na to hostiteľa, čiže živú bunku. DNK je tak pre život veľmi dôležitou látkou, ktorá vo svojej štruktúre kóduje a bunkám zadáva akýsi program a tým predurčuje vývoj a vlastnosti celého organizmu. Takže keď sa nad tým hlbšie zamyslíme, ide tiež o určitý softvér. Potom v cytoplazme sú mitochondrie, také akoby malé elektrárne, ktoré premieňajú palivo z potravy na energiu, ktorú bunka potrebuje na svoj chod. A niekde vo vnútri, v malých strojčekoch, zvaných ribozómy, ktoré sa nachádzajú takisto v cytoplazme, sa podľa inštrukcií z DNK vyrábajú bielkoviny, inak nazývané aj proteíny. Na čo slúžia proteíny? Proteíny sú akési pracovné nástroje, niečo ako robotické ramená. Bunka na to, aby vôbec vyrobila bielkoviny, potrebuje zasa iné bielkoviny. Je to akýsi kruh a preto bez bielkovín, proteínov, by bunka nevedela urobiť absolútne nič. Ako napríklad získať energiu, rozdeliť sa alebo dýchať. Sú to jediné pracovné nástroje v celej továrni. Takže v skratke, DNK je plán, ribozómy sú výrobné linky, proteíny sú výsledné produkty a mitochondrie sú akési generátory.
Bunky sú ako počítače. Ich DNK je operačný systém a programy. Je to vlastne kód, ktorý hovorí, čo sa má robiť. Výsledkom tohto kódu sú však fyzické molekuly, proteíny. Proteín je poskladaný z malých častí, ktoré sa volajú aminokyseliny. Môžete si ich predstaviť ako kocky lega, korálky na šnúrke alebo dieliky skladačky. Keď ich bunka poskladá v správnom poradí a správnym spôsobom, vznikne funkčný proteín. Ale proteín nie je len nejaká hmota. Proteín má aj svoj tvar, čo je takisto veľmi dôležité. A práve tento tvar rozhoduje o tom, čo proteín dokáže robiť. Predstavte si to ako kľúč. Kľúč funguje len vtedy, keď má presný tvar a presne zapadne do zámku. A len tak sa dá ten zámok otvoriť, že kľúč je funkčný. Ak sa ohne, pokriví alebo zdeformuje, zrazu nepasuje nikam. Tým pádom je kľúč nefunkčný. A presne takto je to aj s proteínmi. Keď sú správne poskladané, fungujú. Keď sa poskladajú zle, sú nepoužiteľné. A to, že je proteín nepoužiteľný, by samo o sebe nebol až taký problém. V našom tele sa totiž každý deň pokazia tisíce proteínov. Je to úplne normálne, ako keď sa v domácnosti pokazí žiarovka, pero prestane písať, alebo sa roztrhne sáčok. Proste bežná prevádzka. Telo má na tieto pokazané proteíny vlastný recyklačný systém. Akoby takú malú biologickú čistiacu službu, ktorá funguje non-stop. Najprv sú to enzymy. Môžeme si ich predstaviť ako malé nožnice. Keď narazia na pokazený proteín, jednoducho ho rozstrihajú na kúsky. Potom nastupujú ďalšie špecializované nástroje, ktoré tie kúsky rozložia na ešte menšie časti. A nakoniec ich bunky úplne zrecyklujú a použijú ako stavebný materiál pre nové proteíny. Takže bežne, keď sa proteín poskladá zle, telo si s tým poradí. Zistí, že niečo nefunguje, označí to ako odpad a uprace to. A je po probléme. A pritom neexistuje len jeden typ bunky. V našom tele sú ich stovky druhov. Každá sa špecializuje na niečo iné. Máme nervové bunky, ktoré prenášajú signály. Svalové bunky, ktoré sa dokážu sťahovať. Krvné bunky, ktoré prenášajú kyslík. Kožné bunky, ktoré nás chránia a mnohé ďalšie. Je to veľmi efektívny systém. A keby všetko fungovalo takto, nikdy by sme o priónoch ani nerozprávali. Lenže existuje jeden typ proteínu, ktorý sa tomuto upratovaciemu systému dokáže úplne vyhnúť. Telo ho nerozozná ako odpad. Nedokáže ho rozstrihnúť a nedokáže ho ani rozložiť. Ak sa tento proteín poskladá tak povedať zle, je nefunkčný. No oveľa horšie je, že tento zle poskladaný, alebo ak chcete pokazaný proteín, dokáže presvedčiť aj ostatné proteíny, aby sa pokazili rovnako ako on, aby zmenili tvar a začali sa mu podobať. A tu sa začína príbeh priónov. Prión nie je chyba v kóde. Je tu už chybná súčiastka, ktorá dokáže všetky ostatné súčiastky, čiže proteíny, okolo seba preformátovať na svoj chybný tvar, bez toho, aby sa zmenil jediný riadok programu. Bielkoviny zvané prióny vytvárajú hlavne bunky nervového systému. Ako som už hovoril, každý proteín, čiže produkt konkrétnej bunky, má v tele svoju funkciu. Funkcia priónov však doteraz nie je celkom objasnená. Vedci predpokladajú, že normálny priónový proteín, čiže zdravý a správne poskladaný, pomáha chrániť nervové bunky, udržiavať ich obal, myelín, a možno sa podieľa aj na pamäti a prenose signálov. Je to normálna súčiastka nášho tela, ktorá robí svoju prácu. Dobrý priónový proteín má mäkký a rozpustný tvar. Nelepí sa, nezhlukuje sa a telo ho vie recyklovať. Problém nastane, keď sa raz úplne náhodou alebo po kontakte s chybnou kópiou zvonku jeden z týchto proteínov poskladá do nesprávneho tvaru. Tomuto chybnému tvaru sa hovorí PRP-SC. SC podľa choroby Scrapie a od tejto chvíle sa začína reťazová reakcia, ktorú nedokáže zastaviť žiadna imunita ani žiadna liečba. Ako to funguje? Chybný prión sa dotkne normálneho, zdravého proteínu. A ten normálny proteín sa akoby nakazí a preklopí sa do rovnako chybného tvaru. Teraz sú už dva chybné. Tie preklopia ďalšie 4, ďalšie preklopia 8,
potom 16, 32 a tak ďalej. Proteíny sa menia geometrickým radom. Teoreticky by ich počet rástol exponenciálne až do chvíle, keď dôjde zásoba zdravých proteínov v okolí. Práve preto sú priónové choroby také zákerné. Prióny síce rýchlo menia zdravé proteíny na chybné, ale mozog dokáže túto škodu veľmi dlho kompenzovať. Roky, dokonca 10 ročia sa navonok nič nedeje, pretože mozog má obrovskú rezervu neurónov. Až keď je poškodenie príliš veľké, objavia sa prvé príznaky. A v tej chvíli je už neskoro a reťazová reakcia sa nedá zastaviť. Navyše, nie je to množenie v bežnom slova zmysle. Prión totiž nemá DNK ani RNK. Je to autokatalytická reakcia. Čiže chybný tvar vyrába ďalšie chybné tvary len tým, že ich tak povediac presvedčí, aby zmenili svoj tvar. A čo je ešte horšie? Imunitná odpoveď nie je žiadna. Ako by chybný prión telo vôbec nerozpoznalo. Je to náš vlastný proteín, len inak poskladaný a preto sa ho imunitný systém nesnaží napadnúť. Lebo vyzerá takmer rovnako ako zdravý, len je nesprávne poskladaný. Priónové choroby sú 100% smrteľné. Neexistuje žiadna liečba, ktorá by zastavila alebo zvrátila ochorenie. Maximálne môžeme zmierňovať príznaky a predĺžiť život o niekoľko mesiacov, ale nikto sa z priónovej choroby doteraz úplne nevyliečil. Dôvod je jednoduchý, no zároveň tragický. Nakoľko sa mozgové bunky obnovujú len veľmi pomaly a v obmedzenom rozsahu, keď ich prióny zničia, tak je to už nenávratné. Keď neurón zomrie, jeho nahradenie trvá veľmi dlho a pri masívnom poškodení je to prakticky nemožné. Mozog sa doslova rozpadá pred očami a telo s tým nedokáže nič urobiť. A najväčšia záhada? Prión neporušuje žiadny zákon biológie a predsa sa správa ako živý organizmus. Nemá DNK, nemá ani RNK, nemá vlastnú výmenu látok, nedokáže sa rozmnožovať v biologickom slova zmysle. A predsa sa šíri, mení sa a nakoniec zabíja. Vedci stále nevedia presne, ako jedna molekula bielkoviny prinúti druhú, aby zmenila svoj tvar. Inými slovami, poznáme štruktúru priónov, ale presný dynamický mechanizmus konverzie stále nie je objasnený. Laicky povedané, vidíme výsledok, ale nepoznáme samotný trik, ktorým sa to udeje. Je to niečo medzi životom a smrťou, akoby medzi nebom a zemou, ako sa hovorí. Prióny spochybňujú samotnú definíciu života. Nemajú DNK, ale šíria sa. Nemajú metabolizmus, ale môžu prejsť do stabilnejšieho tvaru. Nie sú živé a predsa sa správajú ako život. Sú to jediné známe infekčné agensy u živočíchov, ktoré sa šíria čisto informáciou, tvarom molekuly, nie genetickým materiálom. Len obyčajný tvar, ale tvar, ktorý zabíja. Stanley Ben Prusiner, americký neurolog a biochemik, ktorý za objav priónov dostal Nobelovú cenu v roku 1997, povedal: Prión je najmenší infekčný agens na svete. Je to proteín. Iba proteín. A to je desivé. Ako prión presvedčí normálny proteín, aby sa poskladal zle? Úprimne nevieme. Vidíme len výsledok. Keď sa stretnú normálny proteín, zmení tvar. Je to ako by ste položili pokrčený papier na čistý papier a ten čistý papier by sa sám od seba pokrčil tiež. Proteíny sú neuveriteľne malé a ich tvar sa mení v zlomkoch sekúnd. Aj moderné techniky ako kryoelektrónová mikroskopia vidia len zastavené snímky a nie celý proces v reálnom čase. Preto je priónová konverzia stále jednou z najväčších záhad biológie. Časom sa tieto chybné proteíny začnú zhlukovať do dlhých vlákien, tzv. Amyloidných fibril. Tie sa lepia na seba ako suchý zips a vytvárajú vlákna a hrudky. Tieto hrudky fyzicky prekážajú medzi neurónmi, tlačia na ne, narúšajú ich tvar a bránia im fungovať. Neuróny sú extrémne citlivé bunky. Keď ich niečo dlhodobo dráždi alebo stláča, jednoducho odumrú. A tu je ten problém. Mozgové bunky sa takmer vôbec neobnovujú. Keď neurón zomrie, nezregeneruje sa. Ostane po ňom prázdne miesto. A keď takto odumrú milióny neurónov, mozog začne vyzerať ako špongia, plný mikroskopických dier. Odtiaľ názov špongiovité encefalopatie. Mozog sa doslova rozpadá pred očami. Šírenie priónov v mozgu pripomína padajúce domino. Jeden chybný proteín preklopí ďalší, ten ďalší a tak ďalej.
A keď sa reťazová reakcia rozbehne, už ju nič nezastaví. A teraz to najdesivejšie. Prión sa nedá zničiť bežnými metódami. Nezabijete ho, lepšie povedané, nezničíte ho ani varom pri 100 stupňoch Celzia. Prežije aj dezinfekciu ako alkohol, formaldehyd, UV žiarenie, peroxid či chlór. Všetko tu zlyháva. Čiastočne sa dá zničiť v autokláve pri 134 stupňoch Celzia po dobu aspoň 18 minút. Tu sa výrazne znižuje infekčnosť, ale nemusí zničiť všetko. V praxi sa ale používa 1 hodina pri 134 stupňoch Celzia v roztoku hydroxidu sodného, alebo potom spoľahlivé zničenie nastáva až pri teplotách od 600 do 1000 stupňov Celzia. Vedecké zdroje uvádzajú, že úplný rozpad nastáva až pri teplotách nad 600 stupňov Celzia, ale infekčnosť môže byť znížená aj pri nižších teplotách, ak sa kombinuje s chemikáliami. Môže sa použiť koncentrovaná kyselina alebo hydroxid sodný. V pôde zostáva infekčný roky a v mozgu mŕtvého človeka prežije aj viac ako 10 rokov. Tu nastáva otázka, ako sa to rieši v praxi. Preto sa pri podozrení na prionovú chorobu chirurgické nástroje nečistia, ale sa rovno vyhadzujú a spaľujú. Lebo riziko, že by na nich zostal prión a nakazil ďalšieho pacienta, je príliš vysoké. Prečo sú prióny také odolné? Prióny sú poskladané do extrémne silného tvaru, ako keby sa z mäkkej plasteliny stal betón. Teplo ich nerozloží tak ľahko ako normálne proteíny. Je to preto, že chybný priónový proteín obsahuje veľké množstvo tzv. Beta-listov. To je najstabilnejšia štruktúra, akú proteín môže mať. Beta-listy sa správajú ako oceľové výstuže v betóne a preto odolávajú teplu, chemikáliám, UV žiareniu a enzymom, ktoré by normálne proteíny dávno rozložili. Základná otázka ale znie: ako vôbec vznikne taký prión? Na základe súčasných vedeckých poznatkov poznáme 3 možné cesty. Prvou je infekcia. Do tela sa dostane už hotový, chybne poskladaný prión zvonku. Napríklad kontaminovaným mäsom, chirurgickým nástrojom alebo v ojedinelých prípadoch transfúziou krvi. O tom si povieme viac neskôr. Druhou je genetická predispozícia. Niektorí ľudia alebo zvieratá majú mutáciu v géne, ktorý kóduje priónový proteín. Táto mutácia spôsobí, že ich proteín je nestabilný, ako by mal v sebe vstavanú slabinu. Stačí malý impuls a ľahšie sa preklopí do chybného, odolnejšieho tvaru. U takýchto ľudí sa choroba často prejaví v mladšom veku a má silnú dedičnú zložku. A tretia cesta je najzáhadnejšia. Spontánny vznik. Tu sa dostávame do sféry, kde si veda začína viac klásť otázky, než dávať odpovede. Pretože aj u úplne zdravého človeka, bez akejkoľvek mutácie a bez kontaktu s chorým jedincom, sa v tele každý deň vyrobia miliardy proteínov. Skladajú sa ako malé origami z aminokyselín. A občas, možno raz za niekoľko miliónov pokusov, sa jeden z nich poskladá nesprávne. Väčšina takýchto chýb je bezvýznamná. Bunka si ich všimne, označí ako odpad a zrecykluje. Ale pri priónovom proteíne je to iné. Keď sa raz zle poskladá, stane sa niečo tak povediac desivé. Tento chybný tvar je totiž stabilnejší ako ten správny. Je pevnejší, odolnejší voči enzymom, ktoré by ho mali rozložiť. Je to ako by sa mäkká plastelina zmenila na betón. A práve preto sa ho telo nedokáže zbaviť. A tu prichádza ďalšia záhada, ktorá mi vrta hlavou už od chvíle, keď som o tom prvýkrát čítal. Odkiaľ sa vzal prvý prión na svete? Niektorí vedci dnes špekulujú, že prvý prión nemusel vzniknúť u človeka, ani u oviec, ani u kráv. Mohol vzniknúť oveľa dávnejšie, pred miliónmi rokov u druhu, ktorý už dávno vyhynul. Predstavte si to. V praveku možno u nejakého starovekého cicavca, ktorý dnes už neexistuje, došlo k spontánnej chybe pri skladaní proteínu. Jeden jediný proteín sa zložil zle a tento nový tvar bol natoľko stabilný, že prežil. Nezničili ho enzymy a neodstránila ho ani imunita. A čo je horšie, tento proteín začal presviedčať ostatné, aby sa poskladali rovnako. Reťazová reakcia sa rozbehla. Mozog tohto tvora sa pomaly počas rokov menil na špongiu. A zviera uhynulo. Lenže príbeh sa tým neskončil. Pretože prióny sú neuveriteľne odolné, prežijú v pôde roky. Prežijú v rozkladajúcom sa tele dlhšie ako väčšina iných molekúl. A dokážu prežiť aj smrť svojho hostiteľa. Takže si to predstavte. Zviera uhynie. Jeho telo sa rozloží. Mäso zožerú dravce alebo mrchožrúti. Prióny, ktoré boli v jeho mozgu, sa dostanú do traviaceho traktu ďalšieho tvora. Prežijú kyslé prostredie žalúdka
a potom o mesiace či roky neskôr sa začnú množiť v novom hostiteľovi. A takto krok za krokom, generácia po generácii sa prion mohol šíriť. Nie ako vírus, ktorý potrebuje živú bunku na okamžité rozmnoženie, ale ako tichý, pomalý cestovateľ v čase. Ako molekulárny tulák, ktorý čaká na svoju chvíľu. Niektoré vedecké teórie hovoria, že priony mohli byť v prírode prítomné oveľa skôr, než si myslíme. Možno milióny rokov. Možno sa prenášali medzi zvieratami už dávno predtým, než ľudia vôbec existovali. A človek? Človek sa s nimi stretol až neskôr. Keď začal loviť zver a keď začal jesť mäso. Neskôr, keď začal domestikovať zvieratá, vytvoril ideálne podmienky na to, aby sa priony presúvali medzi druhmi. Napríklad z ovce na kravu a potom z kravy na človeka. Možno priony nie sú len choroba. Možno sú to pozostatky najstaršej formy informácie na Zemi. Zvyšky éry, keď ešte neexistoval život, aký poznáme dnes. Keď sa molekuly len tak stretávali, menili tvary a niektoré z tých tvarov boli natoľko stabilné, že prežili miliardy rokov. A možno práve preto nás priony tak fascinujú a zároveň desia. Pretože sú ako tieň, ktorý nám pripomína, že hranica medzi živým a neživým nie je taká jasná, ako by sme chceli veriť. A presne tak vznikajú sporadické prionové choroby u ľudí a atypická scrapy u oviec. Inými slovami, prvý prion na svete nevznikol infekciou zvonku. Vznikol chybou. Jediným spontánne zlyhaným proteínom, ktorý spustil reťazovú reakciu. Aby sme pochopili, ako vôbec ľudia na niečo také prišli, musíme sa vrátiť o niekoľko storočí naspäť. Prvé zmienky o prionovej chorobe pochádzajú už z 18. storočia. Okolo roku 1730 v oblasti dnešného Nemecka si tamojší pastieri všimli, že niektoré ovce a kozy sa začali zvláštne správať. Triasli sa, strácali vlnu, odierali sa o ploty a stromy, ako by sa chceli zbaviť svrbenia. Prvá oficiálna písomná zmienka o chorobe je z Anglicka. Z toho aj vznikol názov scrapy, z anglického scrape, škrábať, odierať. Neskôr ochoreli, nevedeli chodiť a nakoniec uhynuli. Chorobu volali aj klusavka, scrambling. Lebo ovce nevedeli ísť normálne, podlamovali sa im nohy a ako by sa snažili prejsť do klusu. Dodnes neexistuje žiadna liečba. A tak farmárom neostávalo nič iné, len sa s tým naučiť žiť. Postihnuté zvieratá vyradili z chovu a ostatné sledovali. Nikto vtedy netušil, čo to spôsobuje. Niektorí si mysleli, že je to dedičné, iní, že ide o nejakého parazita. O 200 rokov neskôr, v 60. rokoch 20. storočia, anglická vedkyňa Tikvah Alper ožiarila mozgový extrakt z oviec scrapy röntgenovými lúčmi a UV žiarením. UV žiarenie, ako vieme, poškodzuje DNK, takže ju robí nefunkčnou. Ale infekčnosť zostala. Povedala, že pôvodca nemá DNK a že je to proteín. Veda jej vtedy neverila. Bola žena a jej teória bola príliš revolučná. Trvalo ďalších 20 rokov, kým ju Stanley Prusiner potvrdil a dostal Nobelovú cenu. Medzi tým v 50. rokoch 20. storočia do dažďových pralesov Papuji Novej Guinei prišiel americký virológ a pediatér Daniel Carleton Gajdušek. Gajdušek sa narodil 9. septembra roku 1923 v Yonkers v štáte New York. Gajdušekov otec bol Slovák zo Smrdákov a jeho matka bola Otília Dobrodsky, emigrantka z Debrecína. Gajdušek vykonával výskum v pediatrii, virológii a neurológii, vrátane terénneho výskumu u kmeňa Fore v Papue Novej Guinei, ktorých decimovala záhadná choroba kuru. Choroba sa prejavovala ako chvenie, strata rovnováhy, nekontrolovaný smiech a nakoniec smrť. V domorodom jazyku kuru znamená smiech, lebo sa hovorí, že postihnuté osoby sa pred smrťou nahlas zasmiali a v zápätí umreli. Gajdušek mal podozrenie, že kuru je prenosné. Prelom nastal v auguste roku 1963. Z Papui Novej Guinei prepravil vzorky mozgového tkaniva od 2 detí, ktoré zomreli na chorobu kuru. 17. augusta roku 1963 injekčne podal do lebky šimpanza menom Daisy 300 gramu mozgového tkaniva od dievčatka menom Kijia. O 4 dní neskôr, 21. augusta, podal podobnú vzorku z mozgu chlapca menom Eiro do mozgu ďalšieho šimpanza, ktorého pomenovali Georgette.
Gajdušekov tým potom šimpanzi pozoroval 3 roky. Nič sa nedialo. Až v roku 1966, keď už takmer stratili nádej, sa u oboch zvierat vyvinuli príznaky charakteristické pre chorobu kuru. Triažka a strata koordinácie. Gajdušeka, ktorý sa práve nachádzal na ostrove Guam, urgentne predvolali do Marylandu. Po utratení šimpanzov poslali vzorky ich mozgov do patologického laboratória. A výsledok? Špongiovitá degenerácia mozgu. Presne rovnaké hubovité diery v mozgu, aké videli u ľudí s chorobou kuru, u oviec zo skrejpy a u pacientov s Creutzfeldt-Jakobovou chorobou. Creutzfeldt-Jakobova choroba je pomenovaná po 2 nemeckých neurológoch, Hansovi Creutzfeldovi a Alfonsovi Jakobovi, ktorí ju v roku 1920 nezávisle od seba opísali. Až neskôr sa ukázalo, že ide o tú istú chorobu, o ktorej dnes už vieme, že je spôsobená priónmi. Gajdušek dokázal, že pôvodca je prenosný, ale nevedel, čo to je. V prvých publikáciách ho jeho tím označoval ako tzv. Pomalý vírus, lebo inkubácia trvala roky. Až o mnoho rokov neskôr Stanley Prusiner ukázal, že to nie je vírus, ale proteín. Prión. Choroba kuru vymizla, keď austrálska koloniálna správa niekedy v 50. rokoch zakázala rituálny kanibalizmus. Najčastejšie sa uvádza obdobie rokov 1954 až 1957 ako čas, keď bol zákaz aj reálne presadený v teréne. Posledná obeť zomrela v roku 2005. To znamená, že šírenie kuru sa zastavilo až po tomto zákaze, ale choroba sa objavovala ešte 10 ročia kvôli extrémne dlhej inkubačnej dobe. Aj na tomto príklade je vidieť zákernosť tejto choroby. Inkubačná doba kuru bola extrémne dlhá, 30, 40, dokonca 50 rokov. Je to preto, že prióny sa množia pomaly a mozog dokáže poškodenie dlho kompenzovať. Človek mohol byť infikovaný pol života a nič netušil. A aby som bol objektívny, treba spomenúť aj jednu veľmi dôležitú vec. V roku 1996 bol Gajdušek obvinený zo zneužívania detí a po odsúdení strávil 12 mesiacov vo väzení, než sa vydal do dobrovoľného exílu v Európe, kde o 10 rokov neskôr zomrel. Gajdušek otvorene priznal zneužívanie chlapcov a schvaľoval incest. Paradoxne sa mu aj potom stále dostávalo podpory od kolegov, ktorí sa zasadzovali o jeho milosť a tvrdili, že jeho vedecké príspevky zmierňujú zločiny, ktoré spáchal. Svoj život dožil v Tromsø v Norsku, kde zomrel 12. decembra roku 2008. Bol natočený aj dokumentárny film s názvom Genius a chlapci od Bosseho Lindqvista. Link nechám dolu v popise videa. Ak sa vám toto video páči, podporte ho prosím lajkom, odberom a zdieľaním. Ďakujem. A potom prišla katastrofa, ktorá zasiahla celý svet. Choroba šialených kráv, BSE, bovinná špongiovitá encefalopatia. V 70. a 80. rokoch 20. storočia britskí farmári hľadali spôsob, ako znížiť náklady na krmenie obrovských stád hovädzieho dobytka. A vtedy niekto prišiel v úvodzovkách s geniálnym riešením. Začať kravy prikrmovať lacnou mäsokostnou múčkou. Z mäsov rozomletých zvyškov z bytunkov. Táto múčka sa vyrábala z tiel uhynutých zvierat, ako sú ovce, kravy, ošípané a dokonca aj kone. Ich kosti, mäso a vnútornosti sa spracovali pri vysokých teplotách, rozomleli na prášok a primiešavali sa do krmiva. Bol to lacný zdroj bielkovín. Lenže tieto zvieratá zahrňali aj ovce s kúsavkou, skrepy. Prióny z oviec prežili spracovanie a kravy ich zjedli. Tu ale treba poznamenať jednu dôležitú vec. V 80. rokoch sa v Británii zmenila aj technológia výroby mäsokostnej múčky. Predtým sa používali organické rozpúšťadlá, ktoré prióny ničili. Lenže opäť, aby sa ušetrilo, tak aj tento krok sa vypustil. A prióny z oviec zrazu prežili spracovanie a následne sa dostali do krmiva. Britská vláda a vtedajší minister poľnohospodárstva John Gummer najprv verejne tvrdili, že mäso je bezpečné. V roku 1990 predviedol v televízii, ako dáva svojej štvoročnej dcére Cordelia hovädzie hamburger. A povedal: hovädzie mäso je úplne bezpečné. Moja dcéra ho jedáva každý týždeň. O niekoľko rokov neskôr sa ukázalo, že BSE preskočila aj na ľudí.
Ľudia, ktorí jedli hovädzie mäso, najmä burgery, klobasy a dokonca aj stejky, dostali variantnú Creutzfeldt-Jakobovú chorobu, VCJD. Variantná CJD bola úplne iná ako klasická CJD. Postihovala mladých ľudí a nie starších. Začínala psychickými príznakmi ako úzkosťou, depresiou a halucináciami. A mozog mal iný obraz poškodenia. To bol dôkaz, že ide o nový typ priónu, ktorý preskočil z kráv na človeka. Dodnes na Creutzfeldt-Jakobovú chorobu zomrelo vyše 230 ľudí. Väčšinou v Británii, ale aj vo Francúzsku, Írsku, Taliansku, Japonsku, Kanade a USA. Inkubačná doba je 5 až 50 rokov. To znamená, že človek nakazený v 90. rokoch môže ochorieť dnes o 10 rokov alebo nikdy. Nikto nevie, koľko ďalších nosičov ešte len čaká. Aj preto mnohé krajiny dodnes zakazujú darovanie krvi ľuďom, ktorí žili v Británii v rokoch 1980 až 1996. Nakoľko existuje totiž riziko, že by mohli byť tichými nosičmi priónov, ktoré sa môžu preniesť aj transfúziou. A toto nie je teória. V Spojenom kráľovstve boli zdokumentované 4 prípady prenosu variantnej Creutzfeldt-Jakobovej choroby transfúziou krvi. Prvý prípad bol potvrdený v roku 2003 u pacienta z Leicesteru, ktorý žil približne 6 rokov po transfúzii. Druhý prípad bol hlásený v roku 2004 v Londýne. Pacient prežil asi 7 rokov od transfúzie. Tretí prípad bol identifikovaný v roku 2006 v Manchesteri, pričom pacient žil približne 8 rokov po podaní krvi. A štvrtý prípad bol potvrdený v roku 2007 v Oxforde po viac než 10 rokoch od transfúzie. Vo všetkých prípadoch išlo o darcov, ktorí v čase darovania nemali žiadne príznaky. Nakazili sa zo stravy počas BSE krízy. Nemali žiadne príznaky, ale prióny už v tele mali. A teraz to najhoršie. Neexistuje bežný, rutinný a lacný test na zistenie priónov v krvi. Špecializovaných laboratóriách sa síce dá zachytiť, ale na masové testovanie darcov to zatiaľ nie je použiteľné. Preto sú pravidlá také prísne. Nie preto, že by títo ľudia boli chorí, ale preto, že inkubačná doba môže trvať 10 ročia. Ako sa to stalo? Isto sa mnohí opýtate, ako môže ovčia choroba preskočiť na krávu a potom aj na človeka. Prióny pri preskoku medzi druhmi narážajú na tzv. Druhovú bariéru. Každý druh má svoj vlastný tvar priónového proteínu. Aby prión preskočil na iný druh, musí ho tvar pasovať na proteín toho istého druhu a tomu sa hovorí druhová bariéra. Za normálnych okolností je veľmi silná. Ale keď milióny kráv roky jedia kontaminovanú múčku, šanca na preskok rastie. Bariéra padne. A nakoniec sa to stalo. Ovčí prión sa preklopil do tvaru, ktorý dokázal nakaziť krávy. A tak v 80. rokoch začali krávy chorieť. Krávy strácali rovnováhu, padali, boli podráždené, prestávali jesť. Potom stovky, tisíce, 10 000. V rokoch 1986 až 1996 bolo v Británii infikovaných vyše 180 000 kráv. Skutočné číslo mohlo byť oveľa vyššie, lebo sa netestovali všetky. A neskôr sa prión preklopil do tvaru, ktorý dokázal infikovať aj človeka. Prióny z oviec z krejpy sa najprv preklopili do tvaru, ktorý dokázal nakaziť kravy. Potom sa z kráv preklopili do ďalšieho tvaru, ktorý dokázal nakaziť človeka. Stačila jedna konformácia, čiže zmena tvaru. Britská vláda nariadila utratiť milióny kusov dobytka a dobytok potom spálili v obrovských peciach. Export hovädzieho mäsa z Británie bol roky zakázaný. Mäsokostná múčka sa prestala používať. Ale škody už boli spôsobené. A ešte taká zaujímavosť. Mäsokostná múčka sa vyrábala pri teplotách okolo 130 stupňov Celzia. No to nestačí na zničenie priónov. Ako som už skôr spomínal, potrebujete 600 až 1000 stupňov Celzia. Navyše sa múčka často vracala do krmiva rovnakých zvierat. Dá sa povedať, že kravy v podstate krmili kravami, ktorých zvyšky boli obsiahnuté v kostnej múčke. A to je v prírode absolútne neprirodzené. Pripomína to kuru kanibalizmus, len v priemyselnom meradle. Príznaky. Príznaky začínajú nenápadne. Je to nespavosť, strata hmotnosti, úzkosť, depresia. Potom prídu problémy s rovnováhou, záškloby svalov a strata koordinácie. Človek zakopáva, triešti si veci. Neskôr prichádza demencia, strata reči, neschopnosť sa hýbať a inkontinencia. A nakoniec bezvedomie a smrť. Vždy. Priemerná dĺžka ochorenia po prvých príznakoch je 4 až 12 mesiacov. Jedna z foriem Creutzfeldt-Jakobovej choroby sa volá Fatal Familial Insomnia, fatálna rodinná nespavosť.
Postihnutý človek prestane úplne spať. Mesiace, niekedy až roky. Potom upadne do demencie a zomrie. Ale je to extrémne vzácna forma ochorenia. Na celom svete je známych len niekoľko desiatok rodín s touto konformáciou proteínu. Ďalšou zaujímavosťou je, že nie všetky prióny sú zlé. V prírode existujú aj dobré prióny. Napríklad u morských slimákov a kvasiniek, kde pomáhajú pri pamäti a regulácii génov. To znamená, že priónový mechanizmus nie je len choroba, ale aj evolučný nástroj. A v posledných rokoch sa ukazuje, že prióny sú ešte záhadnejšie, ako sme si mysleli. V roku 2015 sa v laboratórnych podmienkach ukázalo, že aerosol priónov môže nakaziť myši. Neznamená to však, že by sa prióny prenášali vzduchom na ľudí alebo v bežnom prostredí. Pri pokuse išlo totiž o extrémne koncentrovaný extrakt vstreknutý priamo do nosa myší. V rokoch 2020 až 2024 pribudli ďalšie zaujímavé objavy. V laboratóriách sa podarilo vytvoriť syntetické prióny, tak povediac od nuly. A vedci objavili aj nové priónové kmene, teda nové tvary priónového proteínu, ktoré sa správajú inak, šíria sa inak a spôsobujú odlišné priebehy choroby. Ukazuje sa, že prióny môžu existovať v rôznych verziách. Podobne ako vírusy majú svoje varianty. Niektoré kmene sú agresívnejšie, iné sa šíria pomalšie a niektoré dokážu preskočiť druhovú bariéru ľahšie než tie pôvodné. Medzi najzaujímavejšie nové kmene patria napríklad nové varianty CVD, chronická chradnúca choroba jeleňov, ktoré sa šíria rýchlejšie a majú odlišné inkubačné časy. Atypické skrépy u oviec a kôz známe ako NOR98 s iným priebehom a infekčnosťou. Laboratórne vytvorené kmene, teda syntetické prióny, napodobňujúce rôzne tvary proteínu PRP a dokonca prióny u húb a morských slimákov, ktoré ale nesúvisia s chorobami, ale s pamäťou a bunkovou reguláciou. Je to svet, ktorý stále len začíname chápať. A teraz mám taký zvláštny pocit. Či som vás týmto videom tak trochu alebo možno aj viac nevylákal. A úprimne, ani sa vám nečudujem. Prióny nie sú téma, ktorú človek počuje každý deň pri káve. A už vôbec nie niečo, čo by ste chceli počuť napríklad pred obedom. Keď človek zistí, že existuje infekcia, ktorá nemá DNK, nedá sa zničiť varením, prežije roky v pôde a dokáže zmeniť tvar iných proteínov ako domino, tak to v ňom zanecha veľké otázniky. A možno vám už teraz napadá, môžem sa nakaziť, keď si dám obyčajný steak? Je bezpečné mäso, ktoré kupujem v obchode? A čo dovoz mäsa z Južnej Ameriky, kde nie sú také prísne pravidlá ako v Európe? A čo napríklad mäso kostná múčka? Naozaj sa už nikde nepoužíva? Pravda je taká, že Európa má dnes jedny z najprísnejších pravidel na svete. Mäso kostná múčka pre prežúvavce je zakázaná. Rizikové tkanivá ako mozog, miecha a nervové uzliny sa musia povinne likvidovať. V EÚ sa testujú vybrané rizikové kusy dobytka staršie ako 48 mesiacov. Ale svet je veľký a nie všade sú pravidlá také prísne. Nie všade sa kontroluje každý krok. A nie všade sa z minulosti poučili. A keď sa dnes hovorí o dovoze mäsa z Južnej Ameriky, treba si uvedomiť, že tam nie sú rovnaké kontrolné štandardy ako v EÚ. Nie je tam rovnaký dohľad nad krmivami. Nie je tam rovnaká evidencia zvierat a nie je tam rovnaká povinnosť testovania. To ale neznamená, že je to automaticky nebezpečné. Ale znamená to, že kontrola je slabšia. A pri priónoch stačí jedna chyba. Jeden kmeň. Jedna konformácia, čiže zmena tvaru. A ešte jedna vec, na ktorou sa oplatí zamyslieť. Dnes sa v potravinárstve experimentuje viac než kedykoľvek predtým. Nové krmivá, nové doplnky, genetické úpravy, rýchlejšie výkrmy a lacnejšie postupy. A história nás už raz naučila, že keď sa začne šetriť na nesprávnom mieste alebo sa začne z nejakého dôvodu experimentovať, môže to mať následky, ktoré si dnes nikto nevie ani predstaviť. Presne tak vznikla BSE. Možno nie zlým úmyslom ani bioterorizmom, ale obyčajným šetrením. Tu mnohých môže napadnúť ďalšia otázka. Keď sa kravy nakazili cez mäsokostnú múčku, môžem sa nakaziť aj napríklad zo sliepky? Veď aj tie sa kedysi krmili múčkou. Dobrá správa je, že nie. Sliepka je pre prióny evolučne slepá ulička. Prečo? Lebo vtáky majú úplne iný priónový proteín ako cicavce. Zhoda medzi vtáčim a cicavčím priónovým proteínom je len približne 30 až 40 %. To znamená, že väčšina sekvencie je úplne iná. Ale v kritických oblastiach, ktoré tvoria jadro jeho štruktúry, je síce zhoda o niečo vyššia, ale práve v tých chýbajúcich úsekoch sa u cicavcov nachádzajú kľúčové miesta potrebné na preklopenie proteínu do chybného tvaru.
Tvar vtáčieho proteínu je tak odlišný, že prion zo Scrapy alebo BSE na jednoducho nepasuje. Aby prion dokázal preskočiť na nový druh, musel by najprv tvarovo zapadnúť na prionový proteín toho druhého druhu, potom ho preklopiť do chybného tvaru a nakoniec sa množiť v jeho tele. U sliepky zlyhá už prvý krok. Cicavčí prion sa na vtáči proteín nedokáže ani len naviazať. Je to spôsobené obrovskou druhovou odlišnosťou. Teraz možno niekto z vás povie: dobre, sliepka je slepá ulička. Ale čo ak sa to raz mení? Čo ak sa prion preklopí tak, že bude môcť infikovať aj vtáky? A úprimne, v biológii nikdy nepovieme slovo nikdy. Lebo príroda vie aj prekvapiť. Ale tu je realita. Priony preskakujú medzi príbuznými cicavcami: ovca, krava, človek. Nie medzi evolučne vzdialenými triedami, ako sú vtáky a cicavce. Aby cicavčí prion dokázal nakaziť vtáka, musel by mať úplne iný tvar. Tak odlišný, že by to bola obrovská zmena v jeho konformácii. Zmena tak veľká, že je evolučne nevýhodná, extrémne nepravdepodobná a zatiaľ nikdy a nikde nepozorovaná. Za viac než 300 rokov dokumentovanej histórie priónov neexistuje ani jeden jediný prípad priónovej choroby u vtákov. Takže áno, nikdy nehovor nikdy. Ale ak existuje v biológii niečo, čo je naozaj blízko k takmer nemožné, tak je to preklopenie cicavčieho priónu do tvaru, ktorý by dokázal nakaziť vtáka. Môžeme to celé vnímať ako pripomienku, že rovnováha vo svete je veľmi krehká. Že aj malá zmena v procese môže spustiť lavínu. Ale z obyčajnej ľudskej nepozornosti a povedal by som aj z obyčajnej chamtivosti. Prióny sú tiché a pomalé. A keď sa objavia, je už neskoro. Možno som vás týmto videom trochu vylákal. Ale ak vás to prinúti zamyslieť sa nad tým, čo jeme, odkiaľ to pochádza a prečo sú pravidlá bezpečnosti potravín také dôležité, tak to malo zmysel. Ak máte ďalšie otázky, pokojne sa pýtajte. Lebo ja si myslím, že toto je téma, o ktorej sa oplatí hovoriť. A možno práve vy položíte otázku, ktorá otvorí ďalšiu kapitolu tohto príbehu. Ak ste toto video dopozerali až sem, úprimne vám ďakujem. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak ho podporíte lajkom, komentárom, odberom alebo zdieľaním. A ak chcete vidieť ďalšie príbehy, sledujte prosím tento kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.